Nazdar, vítam ťa pri novúčičkom videu z otvárania pokémonských balíčkov. A dnes som si pre vás pripravil takéto krásne ETBčko zo setu Stellar Crown. Takže poďme na to, pozrime sa, čo obsahuje toto ETBčko, čo si pre nás pripravilo za mňamky, za šmakocinky. A čo vy, ako pokračuje vaša zbierka Pokémonov? Rozrastá sa? Alebo máte troška smolu? Napíš do komentáru. Tak pozrime sa, čo nám obsahuje toto tu krásne ETBčko. Máme tu, môžeme si čeknúť checklist, aké karty tu sa nachádzajú z týchto takýchto secret kariet. A pozrime sa tu. Vyzerajú tu pekné kartičky, že sa tu nachádzajú, snáď budeme mať šťastie a nejakú si otvoríme. No dobre, nebudeme to až takto zdržiavať, lebo vás verím, že zaujíma obsah tohto ETBčka. No a pozrime sa tu. Máme tu koľko? V tomto ETBčku je ich riadne veľa. 9 boostrikov. Klasika kocky. Rozdeľová. Počkaj, tu máme hneď promo kartičku. Takúto sovičku. V jednom obale s rozdeľovačmi. To som ešte nevidel. Krásna sovička, dáme si ju bokom zadiaľ. Energie. Slivy na karty, tie sa nám zídu. A žetoníky. OK, dáme si to na bok. Krabičku na bok. Takto. A aj kocky preč. No a poďme si otvoriť tieto boostriky a pozrime sa, čo nás dnes čaká. A čo nás dnes neminie. Tak, a poďme na to spoločne. Spoločne sa na to vrhneme. Prejdeme si tieto basic kartičky. A hneď prvý balíček a hneď prvý hit, full-artový Raboot. Krásna kartička. A holo Melmetal. Dobre, toto. Tak tu si dáme zatiaľ bokom. A poďme na ďalší balík Kandu. Začali sme veľmi úspešne hneď prvým balíkom a prvým hitom, tak snáď to takto bude pokračovať aj ďalej. Snáď nám to takto bude pokračovať ďalej celú otváračku. To by bolo fajn, čo? Každý balíček niečo trafiť. Tak poďme sa pozrieť, či nám to naruší našu bilanciu. Slowpoke a opäť holo kartička, tak narušil nám to našu bilanciu. Nie je to až takto, ako som si to predstavil, že by sme každý balíček mohol niečo trafiť, ale zase nemôžeme sa sťažovať, máme hneď aspoň jeden hit zaručený, plus krásna promo kartička, takže môžeme byť spokojní zatiaľ, ako sa to vyvíja. Tak a opäť reverse a tak ale zase s jedným hitíkom spokojní nebudeme, takže ešte nám niečo hoď. Ešte nám niečo môžeš hodiť. Nebudeme sa vôbec nevať, čo? No a poďme. Začneme energiou. Krásne kartičky. Pomaly sa vyjme Marobaga, reverse holo. Ďalšie reverse a holo. A holo kartička. No ideme ďalej. Otvoríme si tento balíček. Dnes som trošku unavený, možno to počujete na hlase. Ale nákupy dávajú mi zabrať. No poďme na ďalší balíček. Reverse. A holo kartička. Tak ostávajú nám ešte 4 boostriky. A zatiaľ sme mali šťastie len v tom prvom. Ale ja verím, že
ďalší boosty bude ten výherný. Takto. A ideme. Lupin, Grevard, Papaja. Reverse. Tak to je krásna kartička, ale nás zaujíma... máme to tu. Máme Fullertového trénerika Crispin. Fullertový Crispin. Tak odložíme si ho bokom. A ešte 3 boostiky. Zatiaľ máme z 9. Pardon, zo 6. Máme 2 hity. Tak uvidíme, čo na to povie 7. balíček. Ivy, krásna Ivy. Rapidash. A poďme takto. A teraz pum. Holo, tak 7. balíček. Tak ma potešil. Predposledný balíček. Väčšinou mám šťastie na poslednom balíčku, tak snáď to takto aj zostane. Ale nepohnela by som sa ani pri tomto balíčku, keby nás tam čakal nejaký Hollywoodik. Niečo tam vzadu lesne, ale mám pocit, že to je iba holokartička. Opa. Tak poďme reverse a nie, je to Greninja EX. Tak aj predposledný balíček a ďalší hit. Super. Dáme si bokom. No a poďme spoločne na posledný balikando tejto otváračky, tohto ETBčka. Kódik na bok, kartička dopredu a ideme. Joltik, nejaký je zlatý. Turnator. Milceri. Bria, toho máme vo flate. Dabu. Celebi. A posledná... tak aj táto otváračka nám priniesla z posledného balíčku asi ten najkrajší hit. Lapras EX, krásny je, ale ten je úplne že nádherný. Wow, no dobre. Tak poďme si pozrieť všetky kartičky, čo nám dnes popadali. Ja si to takto zoradím, počkejte. Tak a tu máme promenádku kartičiek, ktoré nám popadali dnešnej otváračky. Je to táto Greninja EX, Lapras EX, ten je nádherný. Ďalej Crispin, Fullart, Raboot, Fullartík a promo kartička, takáto krásna sovička. Tak to bolo z tohto videa všetko, verím, že sa ti to páčilo, tak ako mne, lebo mňa to baví veľmi otvárať. No a my sa vidíme pri ďalšom videu, takže tam hoď like, odber a napíš niečo pekné do komentáru. Čau, čau.